Ahojte ľudia, zdravím vás pri novom videu a dneska si zahráme Dream Soccer, už ho mám zapnutý a ja som za tým FC Barcelona. Oscar ide na Ronaldinhovi, Ronaldinho strieľa, je to tam. Ronaldinho dáva gól, je to tam. Pekný gól. Frasa, výborne, do frasa tam. Hýbaj. Zamáš. Rýchlo, poď. Šiťák jeden. Výborne. Dobre. Ronaldinho strieľaj. Není to gól, vychytal. Hýbaj, šiťák. Výborne. Paulísen. Nie je to originál FC Barcelona, ja mám iba meno a stiahol som si logo a to je všetko. A mám iba dvoch hráčov, jedného čo tam hral a jeden čo tam doteraz hrá. Ronaldinho tam mám, čo hrával a Messi čo ešte hrá. A to je všetko. Rozmýšľam si kúpiť Pelého, ale ten je dosť drahý, ja nemám toľko ešte prachov, tak keď budem hrať, tak si na nič zarobím. Na Messi. Ach, to frasa. Fúcka. Výborne. Prdele. Poď takto, výborne. Hraj Ronaldinhovi, výborne. Pekne si. Nespravil si ho. Tak, prdele, čo má byť so mnou dneska? Ach, netrafil. Hýbaj, a vystrelíme. Fú, skoro. Нет, не знаешь. Ну ты что, я. Да нич. Расшумывая. Poď, šiťák. Fú, Neuer to chytil. No Neuer som si tiež kúpil. Rozmýšľam si, že kúpim si Neymara. Mám naňho, ale ja ho nechcem, lebo akože v realite je veľmi dobrý, ale v tejto hre je taký šitnejší. Krásny gól! Tak to si musíme zrekapitulovať. Bola spolupráca FC Barcelony, ako stále. Krásny center. A hlava. Krásny. Hýbaj. Ten čo dáva smykačík ako šiťák. Hýbaj. Fauli. To boli, sorry. Tak sme mali šťastie.
Ale nie to kopem. Čo už no. Díky. Ronaldinho ide a bere mu loptu. Gunok ide. Fú! No to bolo fú. To čo bolo? Ty kokos! Bolo len tak. Nesmie! Prčíc! Paká! Vadí. Messi dávne solo a dá gól. Boni pánko. Hej. Vrátený gól. Šití. Gól je tam. OK, vyhrali sme. 4-1. Man of the match je Messi. Čo, iba 400 mám peniazy, si robíte srandu? No čo už. Pozriem FIFA, koľky som v tabulike. Statistik, asi toto? Nie. Toto som druhý, si robíte srandu, druhý. Chcem byť prvý. Vadí, dám ešte jeden zápas, ale teraz nie. Teraz si dáme tréningy. Takže najprv začneme s penaltami. Ideme si zadať penalty. To je šiťák. Ty kokos! Ja vidíte, jak gól krásne. Teraz kopecku zabijem. To bolo Bruno. Teda dám asi tiež Bruno. Nedal som Bruno. Skaj teraz taký fail. Čo bolo? Taký gól. Dáme od Bruna alebo Winkel. Od Bruna Winkel, by som rád vedel, chcel. Taký gólik. Fú, skoro. Stále Bruno. A to štve. Ty kokos! Skúsim to takto na Winkel, ale pochybujem. Skoro. Co niečo dáme? Ach, bože, sedem na to. Tam si penalty stave. No v tomto som šitný. Šitný. Dáme sem, zabijeme to. Ja som to chytil, som fráz. Ja. Ty vole, ja som to chytil, som to... Ja sa úplne nezdám, ty kokso, fakt. Free kick. V tomto som pánko. Dám go vždycky. Ty čo? Toto je no. A tu dám už. Pravím.
šiťák, šitný. Fúha. Keď bolo, dobre. Frajeris. Winkel, vidíte to. Kto bol Winkel? Skúsim dať od Bruna. A to nedám teraz. O, Bruno! Dorážka! Už nie. Lopad Bruno. Nič moc. Tyčka. Minulé som dal od Bruna pánko. Super. Gól, krásne, ešte mi tréner zatlieska. Oh shit, to bola spojnica. Spoluprácu nemá nikto, iba FC Barcelona. Tak som ľudí od Bruna, keď dám od Bruna, tak... Dobre ľudia, týmto pádom končím video, mám nervy. No, takže... Čaute.